OK. Ahojte vás, Kjugendi. Takže dneska som sa znova rozhodol spraviť taký špeciálny vlog pre jedno dievča, ktoré je na vozíku. A to dievča mi strašne fandí. A práve preto, že mám takú fanúšičku, ktorá je na vozíku, je až obdivuhodné to, že práve taká osoba mi najviac fandí, ktorá je chorá, ktorá je proste na tom veľmi zle. Ja vám ju potom asi nejako, samozrejme, keď to ona bude chcieť, a ukážem asi nejako v marci. Predpokladám, že sa v marci dostanem domov na Slovensko a ak všetko klapne, tak vám moju najlepšiu fanúšičku ukážem v marci. Povedala mi, že a teda takto chcela, že by som ešte pre ňu nejaký tam vlog natočil a ja som sa rozhodol dneska, že jej ukážem The Shard, tretiu najvyššiu budovu, London Bridge, a pôjdeme ešte dnes večer na lanovku a na North Greenwich. Čiže tu máme vlastne hore takto The Shard, tretia najväčšia budova. Mrakodrap. Má to 306 metrov, ty kokso. Masky, legendy, 306 metrov. Výška. A ideme sa podívať ešte na London Bridge a dnes večer ešte uvidíte Londýn z lanovky. Takže špeciálny vlog znova pre moju najvernejšiu fanúšičku, čo je podľa mňa obdivuhodné, že práve osoba, ktorá je na vozíku, ktorá je chorá, mi najviac dopraje. Najviac dopraje osoba, ktorá je chorá, ktorá je nevládna. Toto ľudia si zapíšte za uši. Toto si vás, ľudia, zapíšte za uši, že osoba, ktorá je chorá, ktorá proste nevládna je proste, nemôže chodiť. Je to obdivuhodné. Obdivuhodné. Ja si to nesmierne vážim a ja vám sľubujem, že keď bude príležitosť, ja vám túto osobu ukážem. Pretože tá osoba má o mňa obdiv. Volá sa Monika Sabová. Monika Sabová, si zapíšte. Takže špeciálny vlog pre túto dievča. Dnes večer z nočného Londýna. A ideme na London Bridge. A ešte sa potom podívame na Londýn z lanovky z North Greenwich. Takže sledujte vlog. Naozaj, nesmierne si to vážim, ľudia, že práve osoba, ktorá je taká proste nevládna, chorá, a práve kvôli tejto osobe alebo kvôli takýmto ľuďom ma baví robiť to, čo robím. Zajtra pokračujeme ďalej v ďalšej tvorbe. Bude ďalší vlog ohľadom Jacka Rozprávača. Táto téma bude dosť zdlháva, ale bude to dosť husté ešte. Rozviazanie celej tejto témy. Dneska točíme Londýn večer. Špeciálne kvôli tejto dievčine. Takže tak. Samozrejme pozdravím všetkých vás, Kjugendov.
Asi Martinka a aj Ludavského. Ale toto dievča má môj obdiv. Zaslúži si obdiv. Taká osoba, ktorá je chorá, proste nevládna, strašne si to vážim ľudia. Strašne. Takže tak, ideme na London Bridge. Wow. To je fakt parádna fontána. Tam samozrejme vzadu máme bridge, Tower Bridge. A Skio Gandhi a idem sa trošku tu prejsť. Tower. To je vlastne väznica. Najstaršia väznica tam v celom Anglicku. A tá voda. Som tam street až sem. Výškové budovy. A tu máme vzadu The Shards. Takže tak. Wow. Wow. Hop. Takže tak, maskuj vendi. OK, maskuj vendi, takže. No máme. Tower Bridge. Dnes večer. Fontána. Tu máme The Shards. Ideme sa podívať ešte na North Greenwich, na lanovku. A uvidíte vlastne Londýn z lanovky. Špeciálny vlog pre moju fanúšičku, samozrejme. A potom bude pokračovanie sérii Jacka Rozprávača, pretože tam to bude strašný masakér. Tam, keď uvidíte tie ďalšie videá, to bude fakt husté. Fakt husté. Wow, takže ideme na lanovku. Wow. Je fakt nádhera. Táto budova. To je normálne skvost Londýna. Wow. OK, maskevení. Všem som teraz na Novort Greenwich Peninsula. Na lanovke. Tam hore je lanovka a dnes večer sa podívame na Londýn z lanovky. Prvýkrát s mojou novou kamerou. A špeciálnu vlogu pre moju najlepšiu fanúšičku alebo faninku. Vidíte sa, pôjdeme pekne krásne tam hore. A vychutnáme si dneska výhľad na Londýn z North Greenwich. Tu máme Millennium Hall a ideme teda na to. Ideme tam hore.
Takže ideme hore. No, skvelé. Ideme hore. Pekne, kabinky máme. Can I get in? OK, thank you. Wow. Tak. A studenty. Ideme pekne. Lanovko. Špeciálny vlog pre môj najlepšiu fanúšičku z Lanovky nesmečené. Wow. Len dneska už je trošku upršaný Londýn. Ale bude to pekné. Poprvýkrát s mojou novou kamerou. Takže tak. Wow. Teraz sa môžete pokúkať výhľadom na Londýn. Wow, idem až do 90 metrovej výšky. Parada. Takže Monika, toto je špeciálne video pre teba. Ďakujem za to, že mi fandíš a nesmierne si to vážim. Dúfam, že sa stretneme a teraz si toto vychutnaj. Wow. Už sme na vrchu. Wow. Paráda, ľudia. Paráda. Wow. Kde máme milený hol? Tu vzadu. Tam vzadu milený hol. Takto, lásky u gangi. Máme Londýn ako na tanieri. Jedná teda. Čo máme tam ďalej? No teda, tu z druhej strany sú ešte vlastne doky kráľovské. Tu vidíte tam z tej druhej strany, tam ešte sú kráľovské doky. A takže tak, vašky vieti. Inak samozrejme zajtra pokračujeme ďalším vlogom v sérii Jacka Rozparovača.
bude hustá. Potom chystám samozrejme ešte video o princezne Diane a z Northamptonu. A ešte množstvo zaujímavých videí, takže sa tešte. Ale dneska si vychutnám tento vlog, špeciálne kvôli mojej najlepšej konfičke. I miss you. Wow. If I could fall into the sky, do you think time would pass me by? Because I'm going a thousand miles from you. Do you think time Ľudí, tak ja si idem dať ešte môjho obľúbeného sajdra, jablkového alebo hruškového sajdra. A naozaj ďakujem za priazeň a špeciálne tejto jednej osobe. Takže sa máte krásne a uvidíme sa už o nedlho. Pri ďalšom vlogu Jackovi Ospravovačovi. Majte sa na čo tešiť. Majte sa krásne. Aj vlasky. Tak, vlasky u Gendi. Tu máte ešte možnosť vidieť kráľovské doky. Tak to. Ja si idem dať ešte svojho obľúbeného sajdra tejto mojej obľúbenej reštaurácii. Takže tak. OK, takže na zdraví vás kvídení. To je paráda. Na zdravie, na tento nový rok 2018, aby bol lepší, aby sme dali dole ten fašistický režim. Na zdravie. Majte sa. Wow, tak toto je nádhera vlasky u Gendi. Wow. Tu máme takto kráľovské toky a pozrite sa. Tam až prišli kačky, až sem ku mne. Nemám chlieb, nemám ti čo dať. Labute. Ona sú tu tiež. Toto je nádhera. Lásky u Gendi. Wow. Wow, super. Nádhera. Super.
to je nádhera. Všetko. Kačky aj labute sú tu. Ešte tu niekde sú ďalšie. Tam vzadu to, čo som videl. To je nádhera. Super, pozrite sa. No nemám ti čo dať. Nemám tu nič. Nemám tu nič.